Dobre, piči. Čo si zabil? Tak. Pretože to žere oné ryby. Hikernačky, čo dajú nasad za kapri, tak ona to oni. Koľko to odkiaľ vylezla? Co ti jebe? To by mi tak vylezla, keď som mu Počúvaj ma, ja som mu ze stanu vyjadzoval takúto. Niečo mi ide po krku. Bum! Ide som mu. No, poď. Ale toto není užovka. Štefa, bola by si aj živá. To je užovka. Kročiteľ hadu, krokotil Dandy. Ma kameruje. Kokodril. Kokodril Dandy. Toto Cez není užovka. Cez uživu nechytil. Toto není užovka, Je. nemal som parošky. Toto není užovka, kamaráde. To je vretenica. Není. Užovka má mesačiky. Všetko kameruje. Večera. Ideme na večeru. Robí si sem na piču, aké ste boli na tých rybách. Kto to tam bol? Ktorý hlavný majster? Ty kokos, tam má kiláš. Už to vypni. To je reality, to všetko na video vyjde. No keď ju zežereš. Lupni ju. Daj klinec. Tu to praskneme, ošupeme a ideme. Kurma bude kameru. Zeber tú kameru a čo kamerujem ja jeho. Ja mu dám okolo krku. Nemá to.